Meditácia Ľubomíra Stančeka. Veľkonočný pondelok. Hovorme o duchovných veciach. O dnešnom človeku výskumy hovoria, že množstvo slov, ktoré človek bežne za deň vypovie, by vošlo asi na 15 až 20 strán bežného knižného formátu. Za týždeň je to okolo 150 strán. Za rok aj 8000 strán a za život viac ako 500 000 strán. Keby kniha mala 200 strán, za života človeka by sa slová dostali do 2600 kníh a to je už solidná knižnica. A predsa udalosti okolo zmŕtvychvstania Pána Ježiša nám dávajú viac možností, aby sme sa aj nad svojou mnohobravnosťou a nehovorením zamysleli. Ježiš hovorí: "Oznámte mojim bratom, aby šli do Galilei, tam ma uvidia." Prázdny hrob rozdelil ľudí. Jedni uverili, druhí nie. Jedni i druhí rozprávali o zmŕtvychvstaní Krista, ale s akým obsahom, zápalom a úspechom? Magdaléna nemlčala o prázdnom hrobe. Apoštoli najprv mlčia. Neskôr Peter vystúpi s jedenástimi a zvýšeným hlasom hovorí k Židom a všetkým v Jeruzaleme o Ježišovi. Už nemlčí a dokonca sa nebojí hovoriť, i keď mu zakazujú. Jedni si uvedomujú, že nesmú mlčať, a druhí majú strach mlčať a preto násilne, nespravodlivo hovoria, aby nevyšlo najavo, že klamú. Tomáš hovorí: "Ak neuvidím na jeho rukách stopy po klincoch a nevložím svoj prst do rán po klincoch a nevložím svoju ruku do jeho boku, neuverím." A čo hovorí Tomáš, keď sa stretne s Ježišom? "Pán môj a Boh môj." Ježiš mu povedal: "Uveril si, pretože si ma videl. Blahoslavení tí, čo nevideli a uverili." Výzva, aby sme aj my, keď veríme v Kristovo zmŕtvychvstanie, prestali mlčať a hovorili pravdu. Iné a ďalšie príklady môžeme nájsť v písme, tradícii i v životopisoch svätých, ktoré hovoria, že o Kristovom zmŕtvychvstaní nesmieme mlčať a sme povinní hovoriť pravdu, nič iné, len pravdu. Aj dnes, keď hovoríme pravdu, mnohým sa to nepáči. Aspoň na jednej veci si to môžeme uvedomiť. Koľko vtipov, žartov, anekdot, príhod odznie v našom okolí, ale i z našich úst. Áno, úsmev je korením života. Je potrebné sa radovať, tešiť, zabávať, ale nie páchať hriech. Platí jedna zásada. Naučiť sa rozprávať vtip, žart, veselé veci najprv Bohu. Keď vtedy nám naše svedomie nič nevyčíta, pravda, ak už nie sme takí drzí voči Bohu, že sme otvorene útočne zameraní na Boha, ak nám svedomie nič nevyčíta, že je to zlé, hriešne, vtedy to povedzme. Ak nám vyčíta, zadržme slova, ovládajme sa, majme na pamäti, že šťastný je človek, ktorý je pánom svojich úst. Ovládať svoje ústa, byť pánom svojich úst, prirovnávajú niektorí otcovia duchovného života k skroteniu divého zvieraťa. Údajne pri slávnostnej prehliadke Napoleon si nedal pozor a neudržal svojho koňa. Naplašil sa a v jednej chvíli mu hrozilo, že padne z koňa, keď z rady vyskočil jednoduchý vojak, chytil koňa za úzdu a podal opraty cisárovi. "Ďakujem vám, kapitán," povedal Napoleon. Jednoduchý vojak okamžite uveril svojmu veliteľovi a povedal: "Ktorého pluku, veličenstvo?" Napoleon bol potešený nielen vojakovou pohotovosťou, ale i dôverou v jeho slova a povedal: "Kapitán mojej osobnej gardy." A pokračoval v jazde. Vojak odložil pušku a nastúpil do radu dôstojníkov. Tí hnevlivo šomrali: "Čo ten chlap tu chce? Vy ste sa zbláznili, človeče." Zakričal na neho najvyšší dôstojník. "Nezbláznil," odpovedal kľudne. Zahľadil sa na Napoleona a s istotou povedal: "On to povedal." Staňme sa svedkami Krista slovom i skutkom. O smrti sa hovorí, že vtedy sa otvorí kniha nášho života. Každý si ju píše sám. Kiež by to bola knižnica zo slov, za ktoré sa nemusíme hanbiť,
za ktoré sa nemusíme strachovať. Amen.